Šokujúce odhalenie. 70-ročný vychovávateľ z Bratislavy má na krku závažnú... Aby som vám vyrozprávala príbeh zneužívania našich detí. Učiteľka z Nitrianskeho kraja je obvinená zo sexuálneho zneužívania 12-ročného dieťaťa. Zdravím vás, pán minister. Ja som sa fakt snažil to natočiť jak profesionál. Naozaj, chcel som urobiť krásne profesionálne video, ale to sa nedá. Jednoducho to nejde. Vy si fakt naozaj myslíte, že stačí prísť na tlačovku, stáť tam ako trubica, tváriť sa ako neviniatko a myslíte si, že všetko naozaj funguje? Úprimne musím povedať, že som si napozeral každú jednu vašu tlačovku, ktorú ste mali od začiatku vlády. No a vyšlo mi z toho akurát len toto. Blá, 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 ale činy žiadne. Však vy tam na tej tlačovke stojíte ako mäkké I s výrazom pre Boha, čo tu ja robím? Len plakať a obviňovať všetkých naokolo, že to oni za to môžu, že za to môže minulá vláda, že za to môže ja neviem kto, že tá škola patrí pod ten rezort, že tá škola patrí pod ten rezort, že to patrí pod kraj, pod mesto. Nebolo by jednoduchšie, pán minister, všetky tie školy zjednotiť pod jedno jediné ministerstvo? Pán minister, to školstvo je v ríti už od 93. Odkedy padol komunizmus. Tam sa skoro nič nezmenilo. Absolútne vôbec sú není implementované tie vaše matrice, tie vaše všelijaké pokusy a hokusy, ktoré ste sa snažili, či už vy alebo predchádzajúcich x vlád pred vami, vôbec niečo implementovať do toho školstva. Nič z toho nefunguje. Jedinú vec, ktorú sa vám naozaj podarilo implementovať do školstva, je tá LGBTI QRSTU komunita, ktorú vehementne podporujete a propagujete po školách. To je jediné, čo sa vám tam do tej školy naozaj podarilo implementovať a zmagorovať a demagógovať naše deti. Samá zbytočná byrokracia, samé zbytočné sračky a hlavne samá zbytočná geriatria na školách. Vy nerobíte nič pre tých mladých učiteľov, ale absolútne vôbec nič. Miesto toho, aby ste urobili program, ktorý vlastne by lákal tých mladých, keď vyštudujú tú vysokú školu, aby išli učiť k nám, ostávali na Slovensku a neutekali do zahraničia, zvýšili tie tabulkové platy, aby sme sa aspoň na malý linký kúsoček priblížili k tomu západnému svetu. To vás nenapadlo, že? Miesto toho nechávate do škôl chodiť také pofiderné zjavy, ako je pán Šnídl a pán Púchovský. Lebo však majú zmluvu a nejaký ten grant z Európskej únie, ktorá je samozrejme platená, veď viete kým. Taký minister ako ste vy, tak taký viem byť aj ja. Prísť na tlačovku, tváriť sa, že všetkému rozumiem, všetko viem, okeť sa to zbytočnou vatou dookola a potom spokojne si ísť, nechať potlapkať po chrbáte, dobre si to povedal. Taký minister viem byť aj ja, to bez debaty. Pán minister, kedy konečne začnú tí ľudia niesť aj zodpovednosť za to, čo urobia? Myslím napríklad riaditeľov okresných úradov a regionálnych úradov a tak ďalej, čo patria pod ministerstvo školstva. Kedy aj oni konečne začnú niesť zodpovednosť za to, že upratujú alebo zametajú pod koberec problémy, ktoré v tom školstve sú? Kedy konečne začne ministerstvo sa naozaj zaujímať o to, čo sa naozaj na tých školách deje a nie len čítať reporty, ktoré sú písané viac menej len preto, lebo vedia, že ich bude náhodou niekto čítať, tak tam napíšu niečo pekné, krásne, nádherné, ale skutočnosť je úplne iná. Kedy sa začnú robiť konečné kontroly tých škôl, či sa dodržiavajú tie právne predpisy, ktoré na tých školách aj sa snažíte nejakým spôsobom zaviesť? Lebo, ako som spomínal, tie veci absolútne vôbec nefungujú. Pán minister, kedy sa konečne prestanete schovávať za prázdne slova a výrazy, ktoré absolútne vôbec nemajú žiadnu váhu a drvivá väčšina tých riaditeľov a učiteľov si z toho robí prdel, že akú somarinu ste to zase povedal? Pán minister, ako je možné, že policajt, ktorý je obvinený z nejakého napadnutia alebo z nejakého sexuálneho útoku alebo hocičoho je okamžite postavený mimo službu, obyčajný človek, ktorý je z tohto obvinený, je okamžite vyrazený z roboty a vôbec tých ľudí nezaujíma nejaká prezumpcia neviny alebo niečo také podobné. Ale v školstve, keď sa niečo takéto stane, tak sa hneď ohadzujú prezumpciou neviny, alebo kým není to vyriešené, alebo kým to není obvinená, tak môže naďalej pracovať s deťmi. Alebo môžu pracovať naďalej s deťmi. Pán minister, nemyslíte si, že toto je trošku choré a postavené na hlavu? Pán minister, kedy mienite spracovať metodiky rôznych krízových javov a ich riešenia? Lebo doteraz nie sú.
Pán minister, po všetkých tých videách, kde som riešil to, čo sa dialo na škole v Nitre Červeňovej, tak ste vydali jednu kratučku tlačovečku, kde ste sa oháňali len tým, a to bolo základ, ktorý tam bol daný, že šikanu treba hlásiť, alebo šikana sa má hlásiť. Prosím vás, ktorý riaditeľ alebo ktorá riaditeľka vám šikanu nahlási? Všetci sa to snažia vždy pozametať, poupratovať, len aby to nebola blamáž pre tú školu. Nezišlo by sa tak náhodou trošku sprísniť režim na školách a vychovávať tie deti k tomu slušnému správaniu? Lebo evidentne sa na to serie. A som veľmi zvedavý, pán minister, či nájdete toľko odvahy v tých svojich osraných trencloch a normálne mi odpoviete. Lebo akože som občan, ktorý sa pýta.